dnes sa mi potvrdilo, že tie zvieratá tu žijú a my ich stretávame, len o tom nevieme často. Ale oni vedia o nás a pokiaľ sa nejedná o stretnutie veľmi blízke, že ich prekvapíme, tak skutočne majú tendenciu zdrhať. Tak ako zdrhali aj tie dnešné 3 kusy. Ona to bola medvedica s 2 mladými, ale nie tohtoročnými, to už boli také pomerne statné kusy, ale stále menšie od nej a bežali pekne za ňou. Asi mohli mať tak 1 rok už. No a zjavne vedeli oni skôr o mne ako ja o nich. Ja som ich videl na veľkú vzdialenosť, to bola otvorená lúka, ale videl som ich v momente, keď už vlastne bežali v smere preč odo mňa. To znamená, že zjavne asi zacítili môj pach alebo jednoducho moju prítomnosť. Na tú vzdialenosť 250 až 300 metrov si myslím, že tie zvieratá už to dokážu vycítiť, ak som im po vetre a tam fúkalo, takže je to veľmi pravdepodobné. Samozrejme pocitovo to nie je úplne ono, keď také zvieratá vidíte pred sebou. Na druhú stranu, kedysi som mal veľké obavy napríklad z diviakov a teraz diviaky stretávam v podstate pravidelne na Kysuciach v rámci turistiky a napríklad vždy na konkrétnom mieste takmer 100% istota, že budú a tam už stačí, že dopredu dám o sebe vedieť a potom už len počujem, ako krochkajú a utekajú preč, práve preč odo mňa. No a toto bolo asi niečo podobné. Takže platí tá moja rada, že vyhýbajte sa málo navštevovaným miestam, huštinám, neprehľadným, kde jednoducho môžete vy tie zvieratá prekvapiť a oni potom môžu reagovať agresívne. Ale pokiaľ oni o vás vedia na vzdialenosť 300 metrov, tak zdrhajú. Nechcú sa s vami stretnúť. Navyše tamto bola fakt otvorená lúka. Za mnou bol zjazd. Ak by sa rozbehli náhodou ku mne, čo nemali dôvod, tak by museli prekonať také malé údoličko. To by im zabralo nejaký čas. A medzi tým ja už by som dávno zdrhal z kopca dole. Samozrejme výhoda je, že som na bicykli. Ak by som bol peši, tak by to bolo pocitovo asi o niečo horšie.